Nová sezóna varenia prichádza. Dobrú chuť. Yes! Exotická. Vítajte v mojom luxuse. Slovenská. A výnimočná. Ja som stvorený pre show business. Dosť. Ja som nenachádzala slov. Bá, bá, bá. Ježiš. Ja veľmi nerada toho imu pýtiem. Sledujte nové časti. A je to doma. Bez servítky. Od 5. septembra na Jojke.